fly away together, fly away forever. If you and I would fly away together, fly away. Let's hold hands, fly away, and skip to the beat of our hearts as they chatter, as it pitter pitter patter. Didn't you know that I could be your wingman, flying around as we soar over the town? And I wouldn't mind if you and I would fly away together, fly away forever, honey. I wouldn't mind if you and I would fly away together, fly away forever. You and I could rule the sky, no need to think twice. We could leave behind our troubles if we flew around like lovers. Whenever we're ever two birds of a feather, the sun arises, let the adventures begin. I wouldn't mind if you and I would fly away together, fly away forever, honey. I wouldn't mind if you and I would fly away together, fly away forever, baby. I really like for you and I to fly away together, fly through any weather, honey. I really like for you and I to fly away. Teraz ma počuješ? Teraz počuješ? Dobre? Áno. Dobre. Dobre, počkaj. Nitra prevádzka, Oscar Mike, November Romeo, bravo, po nahodení rolujem na výškovacie miesto dráhy 3-3. Áno, rolujem na výškovacie 3-3. Počuješ ma dobre? Áno. Dobre. Máme mami, nie? Aha. Tak teším. Á, dobre, to bude, neboj. Petr Prevádzka, Fox, Signal Drive, prava. Dolu? Zastavíme. Je také zložit? No, dáme prso otáčok a kontrolujeme. Palivo mám otvorené, kúrenie nepotrebujeme, vetranie máme. Dobre. Na výpoje, výborne. Prso si píše v poriadku, ohrov karburátora, čierny pokles bol. To máme spustené, výborne. Kietalo to pred chvíľočkou, takže ideme na to. Dobre. Hej, letí. Fajn. Nitra prevádzka, Oscar Mike, November Romeo, bravo, vstup na dráhu 3-3 a zlet. Vstup na dráhu 3-3, zlet povolený. Zlet povolený, Oscar Mike, November Romeo, bravo. Tak ešte posledná kontrola. Všetko, môžeme ísť na to. Dobrý. Thank you.
za trochę výhľadom. Prosím. Počkaj. Nitra prevádzka, Oskar Mike, November, Roman Brav. Pred nami, vidíš? A za mi...
Рамочек, а там... Тут он, где это, тут он, это, что столик, это, что нету треков. Я и ты! А, ну. Там бил один дерутый. Peccato? Ehi! Due giochi costo! Ecco? E costo! Ah no! Due jednota, azota, biela strecha z azotou. Ah no, farbou. Vidím. Velikánský pozemok. Má veľké pozemky. Áno. To aj dosť veľa. Áno. Dosť na hranie. Aha. Jaj, ten... A toto bývame my. Dáme. Tam, vidíš? Rána. Plý červený doma hneď oproti nemu. Dala si to? Jaj, áno, vidím už. No, to je náš domček. Trampolína tam je v záhrade. Hej, trampolína. Áááá, no, výborne. Dobre. Už ho videla. No. A dnes si skúsi zase potovať. Počkaj, vyrovnáme to. Ideme teraz vystúpať na zobor. Môže skúsiť, no. No, neboj sa, môžeš. Hlavu robíš. To chceš, ale nie prudko, iba je plus 2. Naklonila si sa do lava. Dobre, stačí, teraz tam bolo. Moja stránka v Carmike, kopiere Alfa. A to je doprava? Doprava. V Carmike, kopiere Alfa, prečo máme ucho? A rečo na Intel, kopiere Alfa, na Intel, kopiere Alfa, a prekazané je 132, 0, 8, 0. Rozumiem. Ešte som ťa ani nepočula. Ideme pozrieť zobor. Aha, dobre. Tam sú bádice. Bádice? Čo prvý? Musíme ísť proti vetru, vieš? Aha. Je to pre vás, Oscar Michael Mepé, Romeo Bravo, finále dráhy 3-3. 30 povolené. 30 povolené, Oscar Michael Mepé, Romeo Bravo. Dobre, predhanga, vymeníte sa vpredne. Je to pravda, ktorá je Romeo Bravo, pošťam dráhu 3-3.
Chceš? Ano. Cez to budeme rozprávať, ano? Dobre. Dobre si pristal. No, ale na začiatku mi to nevyšlo. Ha? Tak som to zopakoval. Dobre. Oscar Mike, November Romeo Bravo, rulujem na vyčkávacie miesto, drahý 3-3. Tak je správne, rulujem. A ide Matejko. Kamerku, poľača natočí. Aha, aj zo zadu je. Tá by mala fungovať a nahrávať aj všetko, čo hovoríme. Pôjdeme si pozrieť náš dom? Áno, boli sme Zemkou. Áno? Áno. Dobre, kamerka nahráva. No. Aj táto nahráva. Bude držať? No, nemám ho tam kde pripevniť, tak bude len takto položená. Dobre. Tak ako ti to vyhovuje, si to daj. No? Ako to tebe vyhovuje, si to daj. Počkaj, si ešte petráme? Čo? Počkaj, si ešte petráme? No, dobre. Prmaj, november, Romeo. Ahoj. Bravo. Čo robíš teraz? Stavoval som tak, ak nie, že viem, na výška letiska je 40 metrov, tak hop, tak toto toho som. No, moje si poď. Chcem odchoď. Super. Tam je, vidíš, tak sa otočil. Mhm. Pôjdem potom do okruhu a pristanem na 3-3. Tak je správne. Bojíš sa? Nie. Dobre. Bohu nie. Akej sme výške? 800, 900 feetov. Aha. Nad morom. Taký 300 metrov, 300 metrov na tomu. Aha. Aj viac. No to takto, troška, keď to takto zhádže, tak to troška fúka vietor, to je nevaj. Dobre, dobre. To nemusí fúkať. Thank you.
aerodynamika, vidíš? A tam za tými dve kocky, tie doby, tam je kaponka, vidíš tam, a hneď je rozdíl. Aby vali, tam to je, to je tá hnedá strecha, hnedá sa hneď pri tom zámoču. Prajme si teraz do druhej tu. Vystav, aha, kaním, komí. Áno, vidím. Zámoček môžeš odchodiť, keď to je paráda, čo? Ideme dole, tak mám trocha tlak na bruchu, akože... Nie, poď sa.
Počkaj, Nitra prevádzka, Oscar Mike, Lomo Romeo, pravo po vetre, ľavého okruhu, drahý 3-3. Pokračujú v finále, drahý 3-3. Finále ohlasím, Oscar Mike, Lomo Romeo, pravo. Kde tam je letatíčko? Je na baselegu, osobne klesa a ide pristávať, tam je letisko. Tam ideme aj my pristávať teraz. Tak si počkaj. Let's hold hands, fly away, and skip to the beat of our hearts as the chatter as a bit of it pattern. Didn't you know that I could be your wingman flying around as we soar over the town? And I wouldn't mind if you and I would fly away together, fly away forever, honey. Emma, simpoć!